Čaute, s vami je Minecrafťák a dneska si ideme kúpiť offers v Pizza Planet Shope, takže ja som si v Pizza Planet Shope kúpil túto Extraterrestrial EU a chcel som z toho natočiť video, ale vyhodilo mi to proste, takže nič, takže z tohto nemám video. Z tejto, jak som si kúpoval tento skin na EU. Potom som si ešte kúpil túto Bike EU, ktorá je mega tiež veľmi dobrá. Z toho sa mi tiež nepodarilo natočiť video. No a teraz si v Pizza Planet Shope kúpime tohto tu Star Horseberryho. Takže tak. Takže si najprv ideme kúpiť ideme si kúpiť, počkať, v shope za 79 gemov 250 pizza sliceov, takže prvých pomem, nice, 250. Tak a teraz ideme do Pizza Planet Shopu a kúpime si Star Horseberryho, lebo je to úžasný skin, takže 3x1 ten. Počkať. Teraz. 100 blingov. A teraz tu máme ten skiník pekný. Je to epic skin, takže nice. Game over spray, nice. A tieto veci k tomu beríme. A 150 kreditov, už za chvíľočku budeme mať krov. O 16 hodín budeme mať novú oferku. Takže čo tu ešte máme? Nič také, dobre. Takže ideme si teraz tento skin vyskúšať. Kde máme toho Berryho? Kde ho máme? Tu je. Nastavím si piník. Tak a teraz si ho ideme vyskúšať, že aký vyzerá. Ja som videl, že dával takú čiernu dieru, či čo to je. Mal útoky, takže skúsim to. To je veľmi dobré. Počkať. Toto je nádherný skin, je takýto. Takže takto funguje. Počkať. Dobre. Takže takto vyzerá tento skin na Berryho. Star Horseberry. Dobre, takže teraz si ideme dať kolo s touto Bike EU a aj s touto Extraterrestrial EU. Lebo chcel som z toho natočiť video, ale nepodarilo sa mi to, lebo mi to vyhodilo túto aplikáciu. A nenahrávalo sa mi to, takže najprv idem s touto. Uvidíme, ako to bude. A potom pôjdem s tou Bike EU a potom s tým Berryho. Ja už ani neviem hovoriť. S tým Berrym. Takže tento skin má takéto luxusné útoky a teraz po mne ide táto tu. Ale ona to ma nič nepomôže, pretože ja ju takto prekvapím a je mŕtva. Tu jej dám šaška. Dobre. Máme dve pavríky, kempiť sa mi tu moc nechce. Sem dáme úty. Ideme si pre tento pavrík a tie útoky sú takéto brutálne dobré. Pín je takýto na ňu. Tak, máme 3 pavríky. Už sme 4, takže mám nejaké poháriky. Dobre, poďme. Takže tieto útoky sú luxusné. Veľmi. Musím ísť sem. Tuto na mňa Miko nemá. Dosah. Aj teraz po mne pôjdu dvaja naraz. Toto je hrozné. Dobre, Miko ide po nej, ale nič neurobí. Zase mi to, alebo som na tej vode nejaký pomalý. Tak nič. Takže ona zabila toho Mika. Dobre.
No tak, poď. Dobre. No, to bolo tesné. Není tu niekto, he? No, predsa len tu niekto. Aha, Karol. Dobre. Ja niečo som to urobil. Ja som sa zachránil. Jaj, no super. Umriem na zónu, ale to je jedno. Boli sme druhý, to je hlavné. Za chvíľu budeme mať rang 29 na EU. Takže teraz si dáme tento skiník, Bike EU. Takže ideme zase. A uvidíme, či budeme tiež, alebo... A potom pôjdem asi s tým Berrym. No toto neviem, či to je dobré, ale uvidíme. Myslím sa hlavne o toto. Ono má tiež dobré útoky, toto je pin na ňo, keby niečo. Už sa prebral ten Afker. Útoky má tiež luxusné. Ojojoj. Chvíľku si to zakempíme, lebo nemáme dobre veľa powerov, no. Ale toho krovu, aby sme tam mohli zabiť. Tamto. Tak si počkáme, kým dostane nejaké hity, alebo tamto, no poď sem. Čo mám teraz robiť? Teraz nie som v dobrej pozícii. Och, joj. No tak, ojojoj, čo to tu máme? Krov mŕtev. Dobre, aj tento. Zatiaľ nám to ide dobre s tou EU. Neviem prečo, ale nie je to môj obľúbený brawler, ale asi že za to, lebo mám na ňu dosť veľký win streak, takže no. Kde je posledný tvor? Hej. No tak. To je taký dobrý spray tento Sigma. Ale čo to je? Jaj, kde je ten pos... no. Hop. Ahoj. To mi aj tak nepomohlo. Takže super, ale aspoň máme rang 29 na EU, no. Takže teraz ideme s tým Berrym a potom to video ukončíme, pretože je to dosť dlhé. Takže posledný krát. A uvidíme, ako nám to pôjde. Berry, neviem až tak dobre hrať, ale čo už, no. Ale chcel by som získať ten skin na movo. Počkaj, prosím, nech není Berry. Ojojoj, no tak to sme zle. Alebo? No tak túto... Počkajte, ja sa musím sústrediť, pretože... to je zlé. Ukradla mi pavejky. Ja teraz sa tu budem s ňou dohadovať. Ale možno budeme mať ultinu, no. Už máme ultinu, takže čo chce proti nám? No, skvelé. Jasné. Jaj. Takže zaberím ho, mi to až tak dobre nejde, takže to je celé video, uvidíme sa pri ďalšom videjku, kde si budeme skúšať tento Brawl Passový skin na Kenjiho, Heavy Kenji, takže čaute.